Dnes by už sotva jeho priestory stačili. Areál akciovej spoločnosti Incheba v Petržalke bol opäť plný. Navyše, okrem samotnej možnosti prehliadky ponuky, mali možnosť odborníci konfrontovať aj svoje vedomosti a postupy na desiatkách sprievodných podujatí. V tomto roku nad veľtrhom, ktorý sa uskutočnil 4. a 6. júna, prevzali záštitu predseda vlády, minister dopravy, pôžda telekomunikácií a predseda Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory. Na Cofaxe sa stalo už tradíciou, že na ňom nemôžu chýbať významné spoločnosti v oblasti hardvéru či softvéru. Medzi ne sa radí aj firma Orgatrade. Jej ponuka sa orientuje na inštalácie veľkých počítačových sietí na kľúč, dodávky štrukturovanej a optickej kabeláže a ďalšie služby. Medzi najvýznamnejších klientov Orgatrade patria banky ako napríklad Všeobecná úverová, Investičná rozvojová či poisťovne ako Kooperatíva a Vzájomná životná poisťovňa. Ďalšími klientmi sú slovenský plynárenský priemysel, Naftak Bely a tak ďalej. V 90. roku, keď spoločnosť Orgatrade vznikla, svetoví velikáni, akými je IBM, Digital, Alcatel alebo iní, existovali v podstate na bývalom Československu v podobe zastúpení. Od toho času, za tých posledných 6 rokov, vyvinuli tak silnú ofenzívu, že dá sa povedať, zmietli všetky malé firmy. Všetky firmy, ktoré nestihli držať krok v odbornosti, v spoľahlivosti svojich služieb a tak ďalej. Orgatrade túto ofenzívu nielenže vydržal, ale môžeme dneska hrdo povedať, že zaradil sa medzi firmy, ktoré sú, dovolím si povedať, vážnym konkurentom. Svedčia o tom nakoniec naše výsledky. Či už je to Všeobecná úverová banka na celom Slovensku, alebo Slovenská poisťovňa, Technopol, Siemens, alebo iní naši zákazníci, ktorí môžu len tie najlepšie referencie o nás podať. Rovnako ako pri iných oblastiach činnosti si je firma vedomá konkurencie na trhu aj pri budovaní dátových komunikácií pre svojich klientov. Tak samozrejme dodávame tradičné technológie pre našich zákazníkov a veľmi cenové výhodné a kvalitatívne na veľmi dobrej úrovni. Ale ak chceme našim zákazníkom chrániť investície, samozrejme im musíme ponúkať technológie, ktoré sú dnes špičkové a u ktorých je predpoklad, že im vydržia ďalších 5 alebo 10 rokov. Takýmito technológiami sú napríklad prepínaný a rýchly Ethernet a ďalej ATM. Čo sa týka prepínaného a rýchleho Ethernetu, to sú technológie, ktoré vlastne vychádzajú z najrozšírenejšieho typu siete Ethernet, iba že sú 10 a viackrát rýchlejšie. Čo sa týka technológie ATM, to je skutočne technológia, ktorú môžeme označiť ako technológiu budúcnosti. Dá sa povedať, že Orgatrade je azda najväčším proponentom tejto technológie na Slovensku. Naša spoločnosť spolupracuje s veľkými partnermi, to znamená s finančnými a priemyselnými korporáciami, priamo prostredníctvom svojich pobočiek a zvyšok trhu obsadzujeme prostredníctvom našich partnerov, pre ktorých máme koncept spolupráce tzv. Orga Partners. Naši strategickí dodavatelia sú firma IBM, ktorá pre nás poskytuje pod našou značkou špeciálne riešenia pre ATM siete a firma N-Base Communications Spojené štáty pre rýchly a prepínaný Ethernet. Orgatrade, akciová spoločnosť ako slovenská firma, spolupracuje s výrobcami svetových mien, ktorí ju rešpektujú ako jeden z najvýznamnejších subjektov na poli dátových komunikácií u nás. Dôvod, prečo sme si vybrali Orgatrade, je ten, že Orgatrade má veľmi veľkú základňu zákazníkov v tomto regióne. Sú partnerom, ktorý bude poskytovať technológiu týmto zákazníkom, a to nie len komerčne, ale tiež kvôli veľkému know-how Orgatrade. Toto je hlavný dôvod pre naše partnerstvo. Nie len úspechy na trhu, zahraničná spolupráca či oficiálne členstvo v medzinárodnej organizácii ATM Forum sú dôkazom toho, že 6. rok existencie firmy Orgatrade je opäť úspešný. Svedectvom je aj ocenenie, ktoré firma získala na tomto ročníku Cofaxu, cena počítadlo, za najpokrokovejší exponát v kategórii komunikácie je výsledkom dlhodobého úsilia Orgatrade o presadenie technológie ATM na Slovensku. Víťazný exponát ATM prepínač pre pracovné skupiny má garanciu kvality ako OEM IBM produkt a Orgatrade ho uvádza na slovenský trh s mimoriadne agresívnou cenou, dostupnou i pre stredné a menšie organizácie.